Kde začneme? Začneme batohom. Batoh Osprey 58 litrov, výborné batohy. Bundička Harčelová, Goratexová na dážď, kraťasky, vestička, nejaké merino trička, asi 3-4 kusy, 3x renky, tiež merino, to sú nejaké bufky, čiapka, 3x ponožky merino, spacačík, ľahučky výborný, paperový, nejaká kapsička, čo to je, tiež expedičná karimatka, klasická karimatka, mikina, gate také za 5 €, nepremokavé od Jurčiho, dlhé gate, také hrubšie. No, túto z týchto vecí, toto je celkom haluška od Marienky na pranie, také pásiky, vlastne sa to rozmočí vo vode a je to bio, môžeš si to oprať, vybavíš to v potoku, nezabiješ všetky ryby. Jar, to ešte z toho asi ubereme. Mydlo to isté, bio, na vlasy, hlavne moje. Nejaký nepremúkavý bagel, čelovka, tu preukaz turistického klubu, tam je poistenie v tom a také vecičky, nejaká hygiena, na kavičku, pohárik, lieky nejaké musíš zobrať. Takže tam sú nejaké flektory, niečo na hrdlo a takéto cetky. Potom na plaste rôzne veľkosti, na otlaky. Nožík je samozrejme, nejaká šnúrka, powerbanky budú dve. Zápisník na poslednú voľu. Tuto je celta. Núdzovka a toto je vlastne to bivakovacie vrece. Také, jak býva v lekárničkách, také alobalové, strčí sa do toho aj so spacákom a môžete to zachrániť, keď ťa chytí nejaká kémra. No a ešte pribudne jedlo a voda 3 litre, no tam bude ešte 5 kg možno. No, neviem, či sa to nevie riediť. Takže takto nejak. Tu je ešte samozrejme plyn, varič. Vezme sa nejaká kávička. A solárna nabíjačka, tiež dobrá vec. Nabije to možno 10% za hodinu, ale ako pomoc za pár korún z Číny. Takže takto nejak vyzerá, no. Je toho dosť, ale všetko potrebné.